A tam keď som sa ich kuchyni. Ja, na stole. Na stoličke. A na stoličke. No a vtedy, to je akože, vtedy to boli najlepší ženy, čo je tak, keď to obstrie na stoličke, bolo na ním tá čapič testovala, to boli normálne najlepšie ženy. A ešte na to povedz o tých starých Egyptianoch? Ale je to prdá. Starí Egypťania, povedz. Nepoviem. Starí Egypťania mali radi polohu akú. Na stoličkách. Na stoličke, to Egypťania sú. Ale jednoznačne ja mám veľký polohu na koníka. Na koníka? Áno. A ty píti Dorotia. Alebo poloha potom vzadu. Píkajú vzadu na mačku. Úplne úžasná poloha. To je úžasná. 69 na mostuku. To je tiež dobré, ale mám na 69 povesiačku. Povesiačky? Už ste skúšali mostuku? Lukáš, ďalší odborník. A tá je akože klasický, že na stole skúšali? Skúšali sme na stole, na kuličku. Na kulatom? Hej. A jak? V pohode. Úplne perfektne. Potom keď Juri uvidíš, tak to zasmeješ. Ale tak tam nejaký spôsob. Inak stôl je trošku tvrdý. Takže ja mám najradšej, keď je to tak rýchlo. Nie že rýchlo, ale keď to tak je... Na doraz? Na doraz, že úplne... Tak keď odborník prehovorí, tak konec. Áno, pretože to je úplne perfektné. Ukážte to pána Doč ešte raz to. Poďte, môže byť. Proste ja si myslím, že steak je úplne perfektná vec v živote človeka. A pritom najviac chutieš, ty si chceš. Najviac chutieš. Áno, presne, najviac chutieš. Tak to ja by som moc nemusel. Končíme reportáž.